politika, Polska republika, partnerovstvo. Znáte, lebo keď sme si nechali, vy sa nám osvedčili. Základná informácia týchto krajín. A susedili so Slovenskom, Polskom, Nemeckom. Ponuku voľných plodín, ovocia a zeleniny. Národný šport v Česku je hokej. A najznámejší hokejista sa je Jaromír. V tej obci sa nachádza naša partnerská škola. Ďakujeme za prezentáciu. R je v Európskej únii, ale aj tak sa zaplatí zlotiny. Je to Trimorský štát, nachádza sa pri Čiernom mori a hlavné mesto je Bukurešť. Vlastne toto je asi najznámejšia dovolenková destinácia, kde je to Čierne more. A ostrovy patria k Taliansku. Sicília, Sardinia, Elba, Milano, Neapol, Benátky a samozrejme historické mesto Pompeji. A medzi nami lekáši čísla Katarína Rimini, Biovinová Vodec, je to 10 detí z 3. a 4. ročníka. A oni sa vám teraz predstavia. Poprosím pani učiteľku. A uvidíme, ak ich bude viac ako 10. Tak bude musieť byť výberové konanie, aby sme tých najšikovnejších 10 vyberali. Pretože sa bude vyberať. Majte si sadnúť. Oznámime, kto bol vybraný z 3. a 4. ročníka. Pani učiteľka Janáková, už výsledky ide, ale nie je tu, lebo učí na druhom stupni, takže čo skoro sa to dozvíte. Komu tá kniha bude slúžiť? A okrem toho budú cestovať aj títo naši priatelia. Dovolte mi, aby som vám predstavila. Maťka Slováka, to je tuto tento chlapec, ktorý tu sedí. No a jeho kamarátka Zuzanka Slováka, tá ho to bude čakať a najmä bude mať dôležitú úlohu. K nám totižto do školy budú chodiť návštevníci. Moštáni. Pretože od vás budú zase nosiť darčeky pre iné deti do škôl. Takže ja už teraz rozmýšľam, akú veľkú tášku, aký veľkú. Tvoja práca bude vymyslená na dvoch nástenkách. Tam, kde sa už pripravuje obývačka, priezvisko a prídu, musíš to odovzdať o týždeň do útorka do 27.10. pani učiteľke Jovanovičovej, pretože ona má túto súťaž na starosti.